Keď je svet v ohrození, iba dvaja hrdinovia nás môžu zachrániť. Nemôže sa stať, že by to dve schopné osoby, ako sme my dvaja, mohli pokaziť. Ahoj, som Petunia Pig. Vymýšľam v továrni príchute na žuvačky. Ó, skúsim ja. Wow. A vy čo robíte? My sme starí dobrí milovníci riskov. Je čas na ďalšiu fázu môjho plánu. A nakoniec bude všetko moje. Dejú sa tu veľmi neuveriteľne zvláštne veci. Budem s tým musieť niečo urobiť. Čo budeme robiť? Čo budeme robiť? Wow! Musíme bojovať. Možno nie sme na túto prácu tí najlepší. Ty si zbavilec. A ty si šprt. A ja? Ja som jednoducho bláznivý. Prepáč. Ale ak budeme vždy držať spolu, zvládneme to. Je čas sa ich raz a navždy zbaviť. Dúfam, že to nerozbitné sklo vydrží ten tlak. To nie je nerozbitné sklo. Duffy a Porky. My sa nebojíme ničoho. Vyskúšaj toto. Sa vydajú do vesmíru v šibnutom dobrodružstve z iného sveta. Užite si výhrad z prvého radu na to, ako vyhodím zem do povetria. To ti neprejde. Tak, dobre. Dve prasiatká kačice zachraňuj životy. Looney Tunes, žuvačková pohroma. Musíme konať rýchlo. A je len jedna osoba, ktorá tú prácu dokáže spraviť. Duffy? O nie, nie tá kačica. Čoskoro v sále Keen, kopa bláznivín.